Zdravíčko ľudia, chcem vám iba takú maličkosť ukázať. Vidíte na tom letoraste také tie guličky priesvitné? No, tak to nepanikárte, to není škodca. To som si pôvodne myslel aj ja, ale skutočne to nie je škodca. Ale je to len prebytočná voda, ktorú vinič cez hydatódy, takzvané, ako máte, takzvané bunky, ako by som to presnejšie nazval, ktoré umožňujú transportovať do vonkajšieho prostredia vodu. Ako máte prieduchy, tak máte aj hydatódy. Prieduchy slúžia na príjem kyslíka a oxidu uhličitého a hydatódy slúžia na transpiráciu. Ospravedlňujem sa, na transport vody. Takže tie malinké kuličky, to nie sú žiadne vajíčka, tie malinké kuličky, toto tu, čo vidíte, ale to sú kvapky vody, ktorú vinič nepotrebuje. Zväčša to je v období, keď je teplo a dostatok vlahy. Tak vtedy to takto pôsobí, čo aj sedí. Teraz je ich celku dosť, lebo stále pršalo a je tu teplo ako v džungli. A tu vidíte za týždeň prírastok vyše troch listov, štyri listy prírastku za týždeň. Takže toľko v rámci nejakej tej základnej terminológie.